vypieliť? No, dobre. No tak toto asi neviem, či dám na začiatok. Ok, vytienime. Takže ahojte, vítajte pri mojom, alebo skôr našom spoločnom prvom videu a je to LPS Sofia, LPS. Presne tak a rozhodli sme sa teda, že natočíme LPS Tube Tag a máme tu 14 otázok a myslím, že môžeme začať. Ako dlho už točíš na YouTube? Mesiac. A ja točím tak, no na tento kanál natáčam asi už rok a pol, ale tak celkovo na YouTube už asi skoro 2 roky. Čo ťa priviedlo k natáčaniu? Tak nejak som sa pozerala na YouTube na rôzne videá, asi keď som mala 11 rokov a tak nejak som v tej dobe aj zbierala pečopákov a nejak náhodne som aj natrafila na LPS videa od LPS Ľudsky 1. Takže ak sa na toto video dívaš, tak ťa aj zdravím. A tak nejak sa mi to aj zapáčilo a prišlo mi to aj fajný nápad, takže to ma teda priviedlo k natáčaniu. No akože to, že som vlastne sa dívala na tie rôzne LPS youtuberky a chcela som ich. Aké bolo tvoje prvé video? Prvé video bola nová youtuberka. A moje prvé video, myslím, že to bolo nejaké Monster Hike a bol to nejaký príbeh, ale už to myslím, že ani není na YouTube. Lebo to bolo celkom také dosť blbé na moje začiatky. Aký LPS žáner videí máš najradšej? Osobne najradšej sledujem music videá a seriály a DIY, že ako si robiť nejaké doplnky a tak. Asi toto tak najviac. Ja proste seriály a také LPS. Ktoré video je tvoje najúspešnejšie a čo si o ňom myslíš? Moje najúspešnejšie video je pre LPS Terry White, pretože to je akože môj prvý príbeh, čo som tam natočila a má to dosť veľa zhliadnutí, lebo príbehy na mojom kanále veľmi nebývajú. V mojom kanáli je podľa mňa tak celkom asi najúspešnejšie sú teda špionky. Tak. A proste veľa ľuďom sa to fakt páčilo, má to fakt dosť lajkov, čo sa čudujem a aj veľa pozitívnych komentárov. A je to podľa mňa aj celkom originálne. Sleduješ viac zahraničnú alebo domácu videotvorbu? Ja sledujem viac tú zahraničnú, hlavne tie anglické youtuberky a tak. Ja tiež tú zahraničnú. Koho prvého si odoberala? Som vtedy akože bola strašne na poníky. Na poníky. Proste, že také poníky. A to je také divné, že na poníky. A ja neviem prečo na poníky. No, už neviem, keď to napoviem. No dáka letupita, či čo? Ja vlastne, ako som už spomínala, tak ja som ako prvé LPS videa videla od LPS Ľudsky 1, takže aj som ju, myslím, že hneď začala ako prvú odoberať. A potom už nesledujem. Vôbec. Obľúbený LPS. Tých LPS mám viacero, takže sem dám fotku. Ja ich tu mám. No takže ako prvý obľúbený akože táto perská mačička. A táto perská mačička je moja akože obľúbená. Potom tu mám ešte túto vilu ako obľúbeného pečopáka. A tohto nezberateľského jazvečíka. No tak, a nesmiem zabudnúť túto kravu a táto krava je úžasná. Ale nie, no stačí, nebudem kázať zábery, ja to vždycky len tak. Kedy si začala zbierať LPS? Som ich akože v 6 rokoch začala zbierať, ale s prestávkami. Niekedy to boli My Little Pony, potom LPS, potom zase My Little Pony a takéto.
Ja som ich tiež začala zbierať, keď som mala 6 rokov a tiež s prestávkami, že bože, ja som nešika. Jeden rok som ich treba zbierala, potom treba nie, potom zase a tak ďalej sa to opakovalo. Obľúbený druh LPS? Je to takéto mačky a cocker spaniely. No, môj obľúbený druh LPS sú zasa perské mačičky a cocker spaniely. Ja som keď mala 6 rokov, tak ma už vôbec tí pečopáci nezaujímali, keď som zbierala poníky, takže som vlastne tie LPS, ako to cocker spaniela, zahodila. Chudák, cocker spaniely sú best, aj tieto mačičky. Cocker spaniely sú best, presne tak. Ale ja som ho musela zahodiť, lebo som zvyšila. A mama jedného nového. To som videla. Máš LPS custom? Ja mám, ale akože nie úplne. Nezlaknite sa ich, lebo sú fakt divne na malú. No, toto som chcela použiť ako do Halloween špeciálu. Toto akože do filmu, ale aj tiež do Halloween špeciálu. Toto tiež ako do Halloween špeciálu. Ja sa bojím! Ďalej, čo máme za... Ja ešte musím odpovedať na otázku. Tak, papier odletel. Tak, ja mám LPS Custom a to je taká mačka a dám sem foto. Tvoj úplne prvý LPS, tak. Úplne prvý pečopáci sú takí dvaja. Je to taký motýlik a prasiatko. A preto akorát dvaja, lebo to bola taká mini sada a zase sem dám fotku. Dvaja prvý boli títo zajačíkovia. Tento bol akože sa dal namalovať, ale ja som si ho vymalovala na rúžovou fixkou. Prečo máš rada LPS? Že... Neviem, ja ich mám rada. Lebo sú strašne roztomilí a je to podľa mňa úplne super vec aj na zbieranie, na natáčanie, na fotenie a všetko možné. A podľa mňa je to pre všetky vekové kategórie. Čo myslíš? Presne, to som chcela povedať, ale práve ma to nenapadlo. Ako keď majú tie zlaté oči. Napríklad je mačička má také zlaté oči, aj moja mačička má také zlaté oči. Že niektorí majú buď takéto proste gličky, alebo také hviezdičky v očiach. A že sú to rôzne druhy a takéto zvieratá, tak. A nie, že iba jeden druh. Keby bol iba jeden druh, tak asi. Hej, a ešte ja mám aj zvieratá. Posledná otázka, obľúbená LPS čuberka. Tak ja ich mám zase viac, tak sú to skôr také zahraničné, tak mám rada Music Girl Productions, potom Jules LPS Official, Miranda Spaniel LPS, ja neviem ani čítať mená, ja to vôbec neviem čítať. No, takže ako moja obľúbená LPS youtuberka si ty. No, potom LPS ľudská jedna, LPS Ski, LPS Chrocht a potom... Majú pekné videá. Presne. A potom asi LPS Dogateri, potom je... LPS Nala. Hej, LPS Nala. LPS Nala. A takéto. No to sú asi všetky moje najobľúbenejšie. Tak toto by už bolo teda celé video z LPS Sophie LPS a možno ešte natočíme aj nejaké ďalšie video a určite natočíme ešte niečo na jej kanál a dolu v popise videa nájdete odkaz na jej kanál a my sa s vami lúčime a